Pekný letný podvečer, milí diváci. Vítam vás pri poslednej augustovej relácii Humenskej televízie. Sme radi, že ste sa rozhodli sledovať ju. V dnešnej na vás čakajú aj tieto témy. Naše mesto navštívila vicepremiérka Veronika Remišová. V niektorých školách sa vyučuje aj počas prázdnin. Priblížime vám atmosféru letného koncertu, ktorý spestril leto v Humennom. A rovnako aj dvojdňových športových dní nášho mesta. Pripravených tém je o čosi viac, no a po skončení relácie nezabudneme niekoho odmeniť. Prajem vám príjemné sledovanie. Mesto Humenné navštívila vicepremiérka Slovenskej republiky Veronika Remišová. Aký bol dôvod jej návštevy a o čom rokovala so zástupcami humenskej samosprávy, ako aj okolitých obcí, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Veronika Remišová navštívila naše mesto spolu so štátnym tajomníkom Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky Dušanom Veličom. Na pôde mestského úradu ich v piatok 6. augusta privítal primátor nášho mesta Miloš Meričko spolu so svojím zástupcom Ondrejom Babiarčíkom. Spoločne sa potom zúčastnili stretnutia so zástupcami samospráv v regióne, ktoré sa konalo v malej zasadačke mestského úradu. Účel tohto stretnutia bolo predstaviť prítomným starostom možnosti regionálneho rozvoja a informatizácie zamerané na likvidáciu envirozáťaží. Vážené dámy, vážení páni, najprv by som sa chcela poďakovať pánovi primátorovi mesta Humenné za veľmi milé prijatia, takisto aj zúčastneným starostom z tohto regiónu za veľmi kvalitnú diskusiu, ktorá trápi tunajších obyvateľov a ktorá sa ich mimoriadne týka, hlavne v environmentálnej oblasti. Návštevu Horného Zemplína delegácia z ministerstva odštartovala obhliadkou toxickej skládky v meste Strážske. Z priemyselnej výroby chemičky v tomto regióne ostali tony jedovatého odpadu v nedostatočne uskladnených skladoch alebo zakopané v zemi v lese, ktoré sme dnes navštívili. Máme zamorenú pôdu, vodu aj vzduch a v takejto oblasti tu žije 200 000 ľudí. Toto je, čo vám tu znepríjemňuje mnoho rokov život a skutočne za regionálny rozvoj a za ten náš postoj, ktorý my tu máme, je jediná cesta začať už niečo robiť. To znamená, že my aj z nášho výjazdu bolo to podaná ruka ministerstvu vnútra, ministerstvu životného prostredia, ministerstvu pôdohospodárstva, ministerstvu zdravotníctva, že chceme byť súčinní. Toto nemá byť kritika našich rezortných partnerov, je to v podstate podaná ruka na spoluprácu, že chceme to riešiť a ako pani vicepremiérka, pani ministerka povedala, sme pripravení v našich najmenej rozvinutých okresoch poskytnúť istý príspevok, ktorý môže naštartovať tie sanačné práce, dostať túto vašu pliagu do kontajnerov na začiatku a v najbližšom operačnom programe vybudovať nejaký systém systematickej likvidácie tohoto, lebo jedine tak tento región sa môže rozvíjať ďalej. V rámci stretnutia so starostami obcí z okresov Vranov nad Topľou, Michalovce a Humenné predstavila vicepremiérka možné riešenie likvidácie tejto chemickej skládky. Na spomínanom stretnutí tiež predstavila nové projekty regionálneho rozvoja. Jednou z tém bola aj cyklodoprava, ktorá je alfou, omegou cestovného ruchu. Aj tu v meste Humennom vznikla kvalitná cyklotrasa. Takisto sme hovorili aj o výzvach, ktoré vyčleníme v najbližších týždňoch. Budú vypísané z regionálneho programu práve na podporu nemotorovej dopravy, cyklodopravy. Zo sumy vyše 46 miliónov eur podporíme budovanie a obnovu cyklotras v regiónoch, ale aj parkoviska pre bicykle, cyklostojany, nabíjacie stanice, e-bajky alebo zdieľané bicykle. Primátor nášho mesta Miloš Meričko na tlačovom brífingu ozrejmil delegácii z ministerstva už zrealizované projekty, rovnako aj investičné plány humenskej samosprávy v rámci rozvoja cyklodopravy. My sme začali teda z vlastných prostriedkov realizovať tie cyklotrasy, ale takým najvýznamnejším projektom v nemotorovej doprave v Humennom je výstavba lávky pre peších a cyklistov cez rieku Laborec, ktorá by mala spojiť centrum mesta s priemyselný park, športové centrum mesta s najväčším sídliskom pod Sokolejom. Máme už ukončené stavebné konanie, je stavebné povolenie na svete, ešte čakáme na pravoplatnosť. No ale chýbali nám finančné prostriedky, pretože tá projektová dokumentácia hovorí o celkom o rozpočte 1,6, niečo cez 1,6 milióna eur. Takže
tejto chvíli môžem povedať, alebo teda pani vicepremiérka, pani ministerka ma ubezpečila, že v najbližších týždňoch bude takáto výzva naozaj spustená, čo ma veľmi teší a my sa chceme hneď do tejto výzvy zapojiť. Školský rok síce ešte nezačal, no niektorí žiaci sa do humenských základných škôl predsa len vrátili. Dôvodom je letná škola, projekt Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, do ktorého sa zapojilo 6 základných škôl z riadovateľskej pôsobnosti nášho mesta. Od pondelka 16. do piatka 20. augusta prebiehal v 4 školách. My sme nazreli do 2. Cieľom letnej školy je pomôcť vyrovnať rozdiely vo vedomostiach a zručnostiach žiakov, ktoré vznikli alebo sa prehlbili v dôsledku pandémie. Pripraviť ich na nadchádzajúci školský rok a ponúknuť deťom zmysluplné voľnočasové a výchovno-vzdelávacie aktivity. V základnej škole Laborecká prejavilo záujem o letnú školu 12 žiakov 1. stupňa. Prichádzajú o 8, končia o 4. No a máme to do obedu, je vlastne učivo, čiže časť ako školská. A po obede máme školský klub. Hlavne sa zameriame na matematiku, slovenčinu, prírodovedu, vlastivedu. Používame rôzne techniky a rôzne ako formy práce. Máme tu ako počítač, často robíme s počítačom, čiže máme tu spätný projektor. To je skupinová práca. No a potom máme tie pracovné listy a pracujú ako samostatne. Potom si to skontrolujeme, porovnávame a deti sa k tomu vyjadrujú. V rámci prírodovedy sa žiaci zaoberali ochranou životného prostredia, v rámci vlastivedy spoznávaním nášho mesta. Aj preto navštívili lesopark Hubkova, Vyhorlacké múzeum a skanzen. Hravou formou si precvičovali aj anglický jazyk. Myslím si, že nie je to až také zle, že až tak veľa nepozabudali. No a myslím si, že je to celkom dobrá forma. Ja myslím, že nie je to zlá vec a tak vlastne deti majú veľa zážitkov aj. Prázdninové leňošenie vymenili žiaci za školu radi. Neprekážalo im ani skoré ranné vstávanie. Lebo som sa nudil a chcel som prísť s kamarátom. Učili sme sa angličtinu, slovenčinu a matiku. Mám rada školu a rada sa učím. Do školských lavíc sa počas letných prázdnin vrátili aj žiaci zo základnej školy Hrnčiarska. Privítali sme veľmi s radosťou túto možnosť zapojiť sa do letnej školy. Do letnej školy sa nám prihlásilo takmer 40 detí. Detičky sme rozdelili do 3 skupín, do 3 tried, kde sme vytvorili vlastne im podnetné prostredie na to, aby si mohli nielen zopakovať učivo, ale aj vlastne si zvyknúť na to, že ide nový školský rok. Letnú školu sme mali zameranú na hlavne na rozvoj rôznych zručností života, ako je trpezlivosť, priateľstvo, zmysel pre humor, ale aj rôzne kreatívne aktivity sme tvorili s detičkami. Cez týždeň si v jednotlivých ročníkoch zopakovali potrebné učivo. Po obede si deň spríjemnili kreatívnymi a súťažnými aktivitami v školskom klube detí. Snažili sme sa vlastne najviac sa zamerať na ten slovenský jazyk, matematiku, prvovku, prírodovednú oblasť, vlastivedu a v starších ročníkoch aj na anglický jazyk sme sa zamerali. Ako nám viacerí žiaci prezradili, počas prázdnin im bolo za školou smutno a na tú letnú sa tešili. Najviac som sa tešil na matematiku a aj slovenčinu. A našiel som si na nových kamošov. Mne veľmi chýba to písanie a matematika, prvovka. Proste mne chýbajú všetky predmety. Mali sme aj aktivity, boli sme aj vonku, hrali sme futbal. Takže sa ti páčila taká hravá letná škola? Tá škola je super. V čom je super? Že sa učíme a ja som dobrý napríklad v kreslení a máme tu aj výtvarnú. Ja som sa tešila, že môžem byť s takými kamarátmi a že sa aj tu niečo naučíme, že si to zopakujeme. Únia žien Slovenska, ktorá pôsobí aj v našom meste, si zapísala 75 rokov od svojho založenia ešte v minulom roku. Zo známych dôvodov sa vtedy jej výročie nemohlo patrične osláviť, no teraz už áno. Členky Únie žien Slovenska sa stretli v nedeľu 1. augusta v estrádnej sále Domu kultúry. Stretnutie sprevádzal bohatý kultúrny program. Spevom či hovoreným slovom spestrili nedeľnejšie popoludne prítomným dámam žiaci a žiačky zo základnej umeleckej školy Múza a tiež z folklórneho súboru Púpavienka. Dvory,
Slávnosti sa zúčastnila aj predsedníčka Krajskej organizácie Únie žien Slovenska Anna Capová, ktorá je členkou už takmer 50 rokov. Podľa jej slov dobrovoľníčky z organizácie pravidelne pomáhajú najmä handicapovaným i sociálne slabším občanom, taktiež onkologickým pacientom či týraným ženám. Toto je takou našou domenou, tá pomoc tým, ktorí sú najslabší a tú pomoc potrebujú. Súčasná predsedníčka okresnej organizácie Únie žien v Humennom je taktiež dlhoročnou členkou. Členkou Únie žien som od roku 2006, najprv ako členka klubu zamestnaných žien, ktorý vznikol pri okresnej organizácii Únie žien, a neskôr od roku 2017 ako predsedníčka okresnej organizácie Únie žien tu na Humennom. Ak môžem hodnotiť, ja teda s plnou vážnosťou musím povedať, že Únia žien teraz a Únia žien pred tými 75 rokmi alebo počas tých 75 rokov je úplne iná. Podľa ďalších slov predsedníčky je výhodou dnešnej doby v tom, že ženy majú oveľa väčšie technické možnosti, ako sa dostať k návodom na rôzne voľnočasové aktivity. Bola by som veľmi rada, ak by teda mladé ženy sa pripájali k našej činnosti. Veľmi som rada tomu, že vznikajú nové organizácie v obciach. Tomu sa veľmi tešíme. V rámci programu boli ocenené viaceré jubilantky a tiež dlhoročné členky, ktoré sú členkami roky, niektoré dokonca 10 ročia. Humenské organové dni Štefana Tomána sú už tradičným podujatím, ktoré organizuje Mestské kultúrne stredisko. V minulom lete sa ho pre pandémiu nepodarilo usporiadať, no teraz to už situácia dovolila. 18. ročník Medzinárodného organového festivalu priniesol koncerty spolu štyroch umelcov z Rakúska, Maďarska, Slovenska a Poľska. S našou kamerou sme sa pozreli na koncert slovenskej organistky Márie Maďarovej-Plšekovej. V rámci humenských organových dní sa v našom meste predstavila už v roku 2014. Ako nám prezradila, rada sa tu po 7 rokoch opäť vrátila. Sama je zakladateľkou a umeleckou riaditeľkou organového festivalu v Nitre a tiež spoluzakladateľkou a dramaturgičkou organového festivalu v Rakúsku. Ja si myslím, že úlohou nás, organistov, je nielen hrať na organoch, či už v krámoch, na bohoslužbách, na svätých omšiach, alebo na koncertoch, ale taktiež propagovať to organové umenie. A toto je najlepší spôsob, ako to môžeme robiť. Takže čím viac organových koncertov, či už na Slovensku, alebo po celom svete, čím viac organových festivalov, tým lepšie, pretože robíme tým osvetu nielen organu, ale aj kultúre a pritiahneme snáď publikum na tie koncerty. Treba si uvedomiť, že áno, organ je taký menšinový žáner, ale napriek tomu, napríklad ja v Nitre sledujem, že koncerty máme vždy plné, máme tam 200-300 ľudí, takže záujem o tú organovú hudbu určite je. Myslím si, že má čo ponúknuť či odborníkom, či laikom. Prítomní sa v rámci koncertu mohli započúvať do melódií od nemeckých klasikov Johana Sebastiana Bacha či Georga Muftata, taktiež Taliana Pietra Jóna, ale aj Slováka Jozefa Grešáka, rodáka z Bardejova. Potulná galéria prináša pod okná a balkóny sídlisk v regiónoch Slovenska výstavy a koncerty na rozličné témy. V minulom roku to bola blokáda extrémizmu. Tento rok sa zameriava na polopravdy. Túla sa po viacerých mestách a neobyšla ani Humenné. Potulná galéria sa v stredu 11. augusta zastavila aj v našom meste. Malé nákladné auto plné umenia zaparkovalo pred sídlom platformy Neru. Radi sa vraciame všeobecne do regiónov, pretože pointou vlastne našej potulnej galérie je priniesť umenie tam, kde umenie až tak neprekvita, alebo nejaké kultúrne centra nie sú veľmi rozvinuté a po prípade máme nejakú spoluprácu, aby sme tu spravili niečo väčšie a nejak šírili tu možno osvetu. Tohtoročná téma sa dotkla ešte tej spred roka, pandémie COVID-19. Hravou formou umeleckých diel a metaforickým jazykom chceli mediátori upozorniť na hoaxy, polopravdy či konšpiračné teórie.
Tento rok nadväzuje vlastne na to, ako ten, ako keby tie dôsledky tej pandémie, vieme samozrejme, že pandémia ešte neskončila, ale tie dôsledky po roku je lepšie vidieť na našich vlastne mysliach a na rôznych medziľudských vzťahoch. Do Humenného priniesla potulná galéria koncert pesničkára Mateja Tále a výstavu s podtitulom Čo všetko by mohla byť pravda, ale nie je. Máme najmä slovenských, najviac diel máme od Šutyho tento rok, ktorého vlastne pozná každý. Je tam aj Ivana Šateková napríklad, ale máme aj zahraničných autorov ako talianského Alda Gianottiho alebo jedného bulharského umelca. Víziou je pomôcť ľuďom učiť sa kriticky myslieť. V rámci výstavy Trojhlas, ktorá je do 5. septembra inštalovaná v galerii Nesieni Vyhorlackého múzea, vystavuje svoju putovnú výstavu Volanie tichého srdca aj rodáčka z Humenného Zdenka Migaš-Gorilová. Autorka obrazov je absolventkou Vysokej školy múzických umení v Bratislave. Už niekoľko rokov profesionálne pôsobí v Nemecku. Jej hlavným povolaním je scenografia, no popri tom sa venuje aj maľbe. Polovica výstavy je venovaná výberu scenografií a kostýmov z jej tvorby v Nemecku. Druhá polovica sú obrazy s podtitulom Tvorbou za život, životom za materstvo. Cieľom mojej maľby bola komunikácia s nemeckou spoločnosťou, ktorá sa pri téme potraty okamžite uzatvára. Mojou maľbou reagujem na extrémne vysokú potratovosť v Nemecku a absolútnu pasivitu okolia k tomuto stavu. Nemci pri téme potraty okamžite povedia, že potrat je proste niekedy nutný a tieto dve slova, mal nötig, dopúšťajú smrť neskutočne veľkého množstva ľudí, kde o život matky určite nešlo. Prečo autorka skombinovala scenografiu a maľbu obrazov do jednej výstavy? Lebo mám nohavicové povolanie. Scenografka by v žiadnom prípade nemala mať deti, keď chce svoju prácu vykonávať kvalitne a zodpovedne. Je to povolanie, ktoré si vyžaduje celého človeka s neobmedzeným pracovným časom. Nutné je časté vycestovanie do terénu inscenácie a skutočne môžem povedať, že povolanie matky si silne odporuje s povolaním scenografky. Ako Zdenka Migaš-Gorilová ďalej uviedla, téma pracovne angažovanej ženy a konfrontácia matky a jej pracovných povinností je aktuálna téma aj pre mnohé iné povolania. Celou mojou výstavou chcem poukázať na to, aké je odovzdávanie života nesmierne vzácne aj napriek tomu, že milujeme svoju prácu nadovšetko a že vystavujeme ju riziku, že ju navždy stratíme. Takisto chcem priviesť návštevníka k úvahe o tých tzv. Nutných dôvodoch pre potrat v porovnaní s cenou ľudského života a so storočím každého jednotlivca. Na umocnenie myšlienky spomínanej témy rozvíja výtvarníčka vo svojej maľbe neobvyklú techniku. Maľba hrdzov mi napadla, keď som vo výtvarných potrebách natrafila na železnú a medenú disperziu. Sú to vlastne patiny, určené na patinovanie objektov, vôbec nie na maľbu. Ale ja milujem symboliku a železo, zrodené zo zeme, z hliny, teda z matky, je pre mňa úžasným symbolom materstva aj otcovstva, teda niečoho odvekého. Takisto hrdza a hlina pre mňa stelesňujú našu ľudskú pominuteľnosť, našu ľudskú ničotu. A preto som sa tohto spontánneho nápadu experimentovať s metalickými farbivami okamžite chytila. Táto technika si podľa slov autorky vyžaduje dlhý čas, pretože niekedy vidí želaný efekt až o niekoľko hodín či dní. Na podklad zo špachtľovky a akrylu nanášam tie železné disperzie, ktoré nechávam cieľene korodovať. Koróziu toho metalického prachu dosahujem vodou alebo oxidom. A keď to skoroduje do môjho želaného odtieňa, tak to fixujem. Niekde v obrazoch kolážujem gázu, ktorá je pre mňa takisto dobrým stvárnením tkaniva ľudského tela. Niekde z toho modelujem postavy alebo znázorňujem ľudský život a jeho prerušenie. Oproti maľbe scenografia vôbec nie je voľné umenie. Scenograf musí svoju kreativitu mnohokrát podriadiť mnohým vymedzeniam. Ako prvé je to scenár, umelecké ciele režiséra, technické možnosti javiska, finančné a časové limity a mnohé iné obmedzenia. Scenografia dostáva zmysel až vtedy, keď sa v nej hraje a podľa toho, čo sa s ňou deje. Oproti tomu, pri maľbe je mojím jediným obmedzením format plátna, ktorý si častokrát môžem zvoliť sama.
Nemôžem povedať, ktorú disciplínu mám najradšej, pretože každá dáva úplne iný priestor pre celú hĺbku mojej umeleckej duše. V nasledujúcich minútach vám priblížime atmosféru letného koncertu, ktorý si v júli vychutnali Humenčania či návštevníci nášho mesta. Letný koncert sa konal na Humenskom amfiteátri poslednú júlovú sobotu. Podliehal protipandemickým opatreniam, v rámci ktorých sa hromadného podujatia mohlo zúčastniť maximálne 1000 divákov. Túto kapacitu sa podarilo naplniť. Program odštartovala prešovská kapela Eleven Hill, ktorá odohrala prevažne anglické piesne z prvého albumu, ale tiež slovenské novinky. Druhou v poradí bola Humenčanom dobre známa kapela Helenine oči, ktorá sa do nášho mesta vrátila už po niekoľkýkrát. Hrávame 21 rokov, tak dlho funguje kapela od 99. A myslím, že v Humennom sme boli už veľa krát a stále je to lepšie a lepšie. Teraz posledne si pamätám, že sme tu hrali Silvestra na nejaké dni mesta, čo tu boli, a bolo to fakt, že bolo to coolové, bolo to super, tak predpokladám, že aj dnes sa to celkom ukáže a že prídu Humenčania, že sa prídu zabaviť a bude super nálada. Som nadšený z toho, lebo mám rád túto skupinu a chodím na ju často. V tomto týždni to už je druhýkrát, takže som rád za to, že tá čo také usporiadala. Zatiaľ sme spokojní a čakáme, že čo bude ďalej. Je to výborné, je to super. Zatiaľ. Okrem noviniek zazneli tiež známe hity ako Mariana či Obchádzka. Skandujúci diváci si potleskom nakoniec vyžiadali ešte prídavok. Kapela zahrala jeden zo starších hitov s názvom Trimho. Leto sa už pomaly schyľuje ku koncu. Symbolickú rozlúčku s ním môžete zažiť v sobotu 28. augusta na Humenskom amfiteátri, na ktorú vás pozýva naše mesto. Pre najmenších je pripravené vystúpenie Stranda Banda. O čo si starší sa môžu tešiť na kapelu Ikonito či speváčku Simu. Podujatie sa uskutoční v režime základ, teda pre všetkých bez ohľadu na očkovanie, negatívny výsledok testu či prekonanie koronavírusu. V rámci projektu Stále je čo objavovať vás Turistické informačné centrum pozýva v sobotu 28. augusta na tematicko-historický výlet na Brekovský hrad. K záveru sa schyľujú aj podujatia, ktoré sa počas letných mesiacov v našom meste konali. Cyklus kultúrneho leta ukončí túto nedeľu spevácka skupina Lelia s tradičným začiatkom o 17.30 na amfiteátri. Posledné premietanie pod holým nebom si môžete vychutnať v útorok 31. augusta so začiatkom o 21. hodine.
Piatok 13. a v sobotu 14. augusta žilo humenné pohybom a športom. V našom meste sa totiž konali športové dni, ktoré pripravila humenská samospráva v spolupráci s miestnymi športovými klubmi. Celkom 15 športových odvetví na 18 stanovištiach. Aj takto jednoducho by sa dali opísať športové dni nášho mesta. V piatok odštartovali v mestskej športovej hale. Palubovka najprv patrila humenským florbalistom, ktorí sa zdokonaľovali vo svojich herných činnostiach, no prácu s florbalkou či iné potrebné zručnosti priblížili aj verejnosti. Následne ich vystriedali mladé volejbalistky ze ŠK Gymnázium Humenné. Tréneri klubu sa počas dvojhodinovej akcie s názvom Volejbal nás baví venovali svojim terajším a možno aj budúcim zverencom. Dopoludnejšiu činnosť v mestskej športovej hale uzavreli hráči 1. BK Humenné. Basketbal pre všetkých ponúkol streetball na jeden kôš systémom traja na troch, súťaž v trestných hodoch či spoza trojkového oblúka. Športovalo sa aj v priestoroch základnej školy Kudlovská, ktorá je sídlom EŠKST Humenné. Stolnotenisti tu mali tréningovú jednotku, no raketu si za stolom mohol skúsiť hocikto. Veku sa medze nekládli. Som chcel si tu na popozerať a som si chcel aj zahrať, lebo som sa chcel len pohrať kus na ping-pong. Rozhodol som sa zapojiť kvôli sesternici, ktorá ma sem pozvala, lebo je členkou klubu Humenného za stolný tenis. Tak z toho dôvodu aj som tu chodil na školu, tak ma napadlo sa sem prísť pozrieť a zahrať si. Ihrisko s umelou trávou využili členovia LMK Humenné. Leteckí modelári prezentovali činnosť svojho klubu. K dispozícii bola tiež malá výstava modelov rozličných kategórií. Príjemné schladenie čakalo verejnosť na zimnom štadióne, kde bol pripravený deň otvorených dverí s hokejom. Na hokejistu sa mohol premeniť ktokoľvek. Povinnou výbavou boli korčule, prilba, teplé oblečenie a dobrá nálada. Pri nesmelých vo viacerých prípadoch aj prvých krokoch na ľade boli nápomocní humenskí hráči i tréneri klubu. V rámci prvého dňa športových dní sa nezabudlo ani na futbal. Malí humenskí futbalisti bojovali na turnaji prípravy kategórií U9 a U10 na ihrisku pri Mline. Hlavný štadión patril zápasu bývalých futbalistov Chemlonu Humenné a Internacionálov Slovenska. Práve v týchto dňoch my si spomíname 25. výročie od takého najvýznamnejšieho úspechu humenského futbalu, keďže náš Chemlon Humenné získal pred 25 rokmi víťazstvom nad Spartakom Trnava 2-1 aj slovenský pohár, čo nám umožnilo hrať potom aj európske súťaže, teda konkrétne pohár víťazov pohárov. Veľa hráčov, ktorí dnes nastúpia za Chemlon Humenné, sú pamätníci z tohto obdobia. Našou úlohou klubu Kanonierov a Internacionál Slovenska je baviť nielen seba, ale aj samozrejme aj ľudí a prísť edukovať mládež, aby tá mládež vedela, že niektoré tie legendy, ktoré tu budú na tomto ihrisku hrať spolu s Old Boys Humenného, boli naozaj výnimoční hráči. A aby sa nezabúdalo na nich, tak takéto zápasy my poriadame a samozrejme šírime niekdajšiu slávu a tí. Samozrejme ďalší ten aspekt je to, že sa stretávame s bývalými kamarátmi, protihráčmi, spoluhráčmi a jednoznačne je to veľmi dobre, keď si pripomíname veľmi zaujímavé alebo pekné udalosti, ktoré sme niekedy aj na tomto štadióne prežili. Ešte pred úvodným hvízdom odovzdal Pavol Dyňa primátorovi nášho mesta Milošovi Meričkovi dres Slovenska. Druhý bol darovaný manažérovi FK Humenné Vladimírovi Vasilenkovi. Od primátora si za zorganizovanie tohto stretnutia prevzal darčekový kôš Tomáš Medveď, člen výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. Rovnako aj kapitáni oboch tímov, Ruslan Ľubarský a Pavol Dyňa. Zápas priniesol góly do obidvoch bránok. Viac ich strelili bývalí reprezentanti Slovenska a Chemlon porazili 4-2. Aj keď bola rivalita v zápase prítomná, koniec koncov nešlo o výsledok, ale o stretnutie, potešenie a zaspomínanie si. Bolo to prvým riadom pekne, že stretli sme tu všetci spolu, trošku pod aktorím narastli brúška, takže bolo to veľmi pekné a taká trošku nostalgia, spomienka na tie staré mladé čase. Sme sa stretli bývalí hráči, áno, tu čo sme hrali Humenom alebo niekde inde a to je základ toho všetkého, že aj po tých rokoch si myslím, tí Humenčania dali tak dokopy takú partiu. Obaja kvitujú i myšlienku športových dní. Celkovo nielen futbal, ale aj ostatné športy, čo teraz vidím, sa dva dní bude trošku športovať. To je veľmi, veľmi pekné, že mesto Humenné také niečo organizovalo a myslím, do budúcna mohlo by to aj pokračovať.
Ja si myslím, že je to dobrá vec, že sa zídu všetci športovci na všetkých kultúrnych podujatiach, či je to na ľadovej ploche, v športovej hale, na futbalovom ihrisku, a to patrí k tomu, aby tí ľudia, hlavne aj tá mládež, aby sa dostala trošku tak k tomu športovaniu. Priateľský zápas potešil aj humenských fanúšikov. No tak dúfala som, že Humenné vyhrá, pretože môj manžel tam hral, ale som spokojná aj s takýmto výsledkom, pretože je to veľmi dobrá propagácia futbalu. Starí hráči dobre to zahrali. Sa spomínal si človek ešte na tých starých hráčoch, jak hrali za Humenné, ešte jak hrali aj za Tenami. No takže je to dobre, bolo to pekné. Piatkové športové dni mali aj kultúrny charakter. Popoludní ich hudbou a spevom obohatili členovia humenskej kapely Stop. V podvečer už prítomných svojim humorom zabavila skupina Drišľak. Futbal den raz do roka, to isto znace. Či to o rok vyzesaš, nie na plagáce. Druhý deň športových dní opäť začal v mestskej športovej hale. Tentokrát si však verejnosť nerozhýbala svoje telo, ale precvičila mozgové bunky, logické myslenie a pamäť, a to vďaka šachu, ktorý predstavil klub šachy Reinter. Priestor haly využili aj členovia TJ Slavia z Centra voľného času Dúha. Ukážkami karate predviedli jeho atribúty – etiku, vytrvalosť, presnosť a rýchlosť. Areál futbalového štadióna patril viacerým športom. Multifunkčné ihrisko ovládli mladí hokejbalisti z HBK Levíčata, ktorí sa zdokonaľovali vo svojich herných činnostiach. Tréningové ihrisko s umelou trávou využili členovia prvého AK Humenné, ktorí predviedli atletiku hrou. Hlavný štadión bol dejiskom futbalového turnaja kategórie U11. Aj v sobotu sa mohla verejnosť ukryť pred horúcim slnkom na zimnom štadióne. Krasokorčuliarky z humenského klubu Krasov ukázali svoje umenie, nechýbal ani karneval na ľade. K dispozícii bola tiež krytá plaváreň, kde PK Chemes Humenné pripravil plaveckú štafetu. Zúčastnilo sa aj celkom 60 záujemcov, z nich bolo 28 členov humenského plaveckého klubu. Najmladší účastník mal 7 rokov, najstarší 73. Vzdialenosť, ktorú mohla verejnosť preplávať, nebola stanovená. Jednotná v podobe 1000 metrov bola len v prípade členov plaveckého klubu. Celkovo sa v plaveckej štafete odplávalo 49 000 metrov. Každý, kto sa zapojil, bol odmenený pamätnou medailou. Prvý TC Humenné zorganizoval deň otvorených dverí a konal sa tu aj tenisový turnaj. Na svoje si prišli i malí priaznivci cyklistiky, ktorí bojovali v rámci detských pretekov. Každého, kto sa do športových dní mesta aktívne zapojil, čakala sladká odmena. Vo viacerých prípadoch však neodišli bez darčeka ani tí, ktorí boli v role divákov. Ja si myslím, že to je dobrá myšlienka, že tak sa zrodila. A ja ako minulý telocvikár, tak veľmi sa teším, že majú mladí po takej dlhej dobe toho covidového odpočinku, že majú možnosť športovať a stretávať sa trošku tak pohybovú aktivitu. A tie mobilové deti, čo sú, tá tiež majú priestor na to, aby od počítačov a od mobilov trošku odišli a zašportovali. Tak neviem, tak stále je to dobrá myšlienka, ne? Prilákať deti vlastne k športu. Ja si myslím, že dobre ukázať aj tým malým deťom aj toto, že aké sú možnosti, že by rodičia zobrali aj či na hokej, futbal, alebo tenis, alebo volejbal. Je tu veľa možností, že by deti strávili s tým športom a nie da, kde, neviem, za počítačom alebo tak. Takže ja sa veľmi teším, že takáto myšlienka v meste Humenné vznikla. Moji synovia, môj manžel športujú v podstate už od malička, takže ja to veľmi podporujem a zúčastňujem sa každý takýchto podujatí. Takže budem len rada, ak takéto podujatie budú v Humennom pokračovať aj naďalej. Záverečná bodka dvojdňových športových dní bola v podobe volejbalu. Priateľský zápas odohral prvoligový tím EŠKA Gymnázium Humenné proti extraligovému družstvu VK Mirad Uni Poprešov. Na oboch stranách siete sa volejbalovým fanúšikom predstavili známe tváre, pričom sa v drese Humenného objavili aj hráči niekdajšieho Chemes Humenné, Miroslav Jakubov, Vladimír Kríž či Eduard Pizúr. V stretnutí boli úspešnejší Prešovčania, ktorí porazili domácich 3-1. Čo sa týka dnešných mestských športových dní, tak to bol tiež taký môj zámer, aby sme
tie športové dni prispôsobili aj teda verejnosti, nielen športovým klubom. Prvýkrát historicky sme to chceli začať už v minulom roku, ale pandémia nám to nedovolila. V tomto roku je tá situácia dobrá, takže sme tieto mestské športové dni prvýkrát historicky spustili počas týchto dvoch dní, piatok, sobotu. Chceme dostať deti od počítačov k pohybu. Myslím, že sa nám to aj darí. V nasledujúcich minútach vám ešte približíme výsledky súťaží a turnajov, ktoré zorganizovali humenské športové kluby v rámci športových dní nášho mesta. Na ihrisku pri Mlyne sa v piatok 13. augusta konal futbalový turnaj prípravie kategórií U9 a U10. Stretlo sa na ňom približne 170 mladých futbalistov. Humenčania hostili družstva Strebišova, Stropkova, Michaloviec a Vranova na Topľov. Humenská U10-ka vytvorila dva týmy, žltý a modrý. U9-ka bojovala s jedným. Aj keď si domáci nevybojovali prvé miesta, nazbierali ďalšie zápasové skúsenosti, ktoré im môžu napomôcť ich športovom raste. V závere turnaja prišiel účastníkov pozdraviť aj viceprimátor Ondrej Babiarčík. Vítajte všetci aj z blízka, aj z ďaleka. Dúfam, že sa nikto nezranil. Dúfam, že si odnesiete z tohto turnaja pekné zážitky. No a môžeme pristúpiť k vyhodnoteniu. Spolu s Erikom Streňom, kapitánom a mužstva FK Humenné, dekoroval mladých futbalistov medailami. V kategórii U9 obsadili tretie miesto Trebišovčania. Druhé patrilo Humenčanom a prvé futbalistom z Vranova na Topľov. V kategórii U10 obsadili 7. a 6. miesto Michalovčania, 5. a 4. miesto patrilo Humenčanom, 3. miesto Trebišovu, 2. Stropkovu a víťazmi sa stali futbalisti z Vranova na Topľov. Vaše výkony boli veľmi dobré, sme boli všetci asi milo prekvapení, ako ste futbalovali už na tom dobre. Do ďalších rokov alebo mesiacov vám prajem všetkým zdraví, aby ste mohli stále čo najviac trénovať, aby ste sa zlepšovali vo futbale. Sobota 14. augusta patrila taktiež mládežníckému futbalu. Na hlavnom štadióne sa uskutočnil turnaj kategórie U11. O čo najlepšie umiestnenie bojovalo takmer 80 futbalistov z 5 tímov. Humenským zverencom Štefana Tomčáka sa darilo a postupne porazili futbalistov z Vranova nad Topľou, Stropkova a Michaloviec. S Trebišovom remizovali a mohli sa tak tešiť z víťazstva. Vyhodnotenie turnaja sa konalo za prítomnosti primátora nášho mesta Miloša Merička, jeho zástupcu Ondreja Babiarčíka a taktiež Lukáša Opielu, odchovanca humenského futbalu a bývalého mládežníckeho reprezentanta Slovenska. Spoločne odovzdali diplomy a medaily zúčastneným tímom v poradí. 5. miesto patrilo futbalistom zo Stropkova, 4. hráčom z Trebišova, 3. miesto obsadili Michalovce, 2. Vranov na Topľov, no a víťazným pohárom za 1. miesto boli ocenení Humenčania. Všetkým tímom zablahoželal primátor nášho mesta. Víťazom gratulujem, neskrývam radosť, že sú to naši Humenčania, ale určite tá výkonnosť bola asi vyrovnaná, teda aspoň čo som počul, takže všetkým vám držím palce do ďalšej kariéry a verím, že či už tu v Humenom, alebo kdekoľvek inde na Slovensku a možno aj vo svete, vás zo pár rokov budeme môcť sledovať na trávnikoch s tými najlepšími. Tenisový areál patril aj turnaju, ktorý bol vyvrcholením humenskej tenisovej ligy. V rámci nej sa od mája do augusta tohto roka stretávalo na kurtoch 18 nadšencov tenisu z Humenného i okolia. Z nich sa 8 najlepších, Drahoš Mihališin, Peter Vaško, Stanislav Stebila, František Bačovčin, Rudolf Puškár, Ondrej Štiblárik, Štefan Bača a Pavol Krajkovič, prebojovali do spomínaného záverečného turnaja. Ten zorganizovali Rudolf Puškár a Lukáš Albičuk, ktorí účastníkom odovzdali ceny. Víťazmi tenisového turnaja sa stali na 3. mieste Stanislav Stebila, druhom Peter Vaško a z prvého miesta sa tešil Drahoš Mihališin, ktorý si zároveň prevzal pohár za víťazstvo v základnej časti. Pozdravím divákov humenskej televízie. Čaute. Popri humenských športoviskách ožil aj Park Mieru. Uskutočnili sa tu detské cyklistické preteky do 12 rokov, ktorých usporiadateľom bol Petis Bike. Súťažilo celkom 50 chlapcov a dievčat rozdelených do 9 kategórií. Stanovený okruh pred mestským amfiteátrom bol 500 metrov dlhý.
Vzdialenosť a počet kôl, ktoré museli pretekári zdolať, záviseli od vekových kategórií. Cyklistickej súťaži počasie prijalo, každý z účastníkov statočne bojoval a k čo najlepšiemu výsledku pozbudzovali rodičia či známi. Mladým cyklistom prišla odovzdať ceny prednostka Mestského úradu Valéria Kurťáková. Na zlatý stupeň víťazov sa postavili v kategórii Baby Adam Harakaľ, v kategórii Mikro Vanessa Skibová a Jakub Adamov. V kategórii Mili sa najlepšie darilo Liliane Šidlovskej a Tomášovi Skibovi. V kategórii Mini si prvenstvo vybojovali Alex Žák a Adela Slivková. U mladších žiakov Lukáš Sokolovič a Sarah Ištvan. Pre pandémiu prišla slovenská hokejová reprezentácia do 16 rokov o možnosť zahrať si na medzinárodnom turnaji v Salzburgu. Náhradným programom hokejistov bol výcvikový kemp, ktorý sa konal v našom meste. Humenský zimný štadión patril od stredy 18. do soboty 21. augusta slovenskej 16. 44 mladých hokejistov rozdelených na dva týmy malo na programe bohatú tréningovú činnosť. Súčasťou kempu bol tiež turnaj, ktorého sa zúčastnili družstva z Košíc a Michaloviec. Je to také netradičné, väčšinou sa to robí na strednom Slovensku alebo sa to robí na západnom Slovensku. Vzhľadom aj k tomu, aby sme tých chalanov dostali z celého Slovenska, aby nemali ďalej cestovanie. Ale tu máme naozaj vytvorené veľmi dobré podmienky, čo sa týka aj zimáku, aj šatní, aj hotele veľmi blízkosti. Je toto multifunkčné ihrisko vedľa zimného štadiónu na letný tréning, takže toto nám úplne vyhovuje. No a na druhej strane trošku chlapcom nezaškodí vidieť aj východy, ja vravím, lebo väčšinou sa to naozaj robí na strede. No a vzhľadom k tomu, že Michalovce a Košice to majú blízko na dochádzanie, tak aj im sme trošku ušetrili nejaké náklady a hlavne boli ochotní teda si tie zápasy s nami zahrať, tak preto sme volili Humen. Štvordňový kemp bol aj o spoznávaní. Viac menej je to zoznamovanie sa s chalanmi, ale samozrejme, že je to aj herná prax, tie zápasy sú nevyhnutné vzhľadom k tomu, že bol COVID a že sme rok stáli a tí chlapci v podstate nemajú žiadnu zápasovú prax, takže sme veľmi privítali tento kemp, respektíve tento turnaj. Mladých reprezentantov a realizačný tým prišiel pozdraviť aj primátor nášho mesta Miloš Meričko, ktorý vyjadril potešenie, že po volejbale a florbale si do Humenného našli cestu aj hokejoví reprezentanti. Jerguš Bača, majster sveta zo Švédska z roku 2002, ešte primátorovi daroval dres a tiež vlajku s podpismi slovenskej 16-ky. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem. V sobotu 21. augusta sa na futbalovom štadióne odohral ďalší druholigový zápas. Futbalisti z FK Humenné sú zatiaľ stále bez prehry. V piatom kole druhej ligy si Humenčania zmerali sily s mužstvom z Komárna. V 28. minúte sa zápas na malú chvíľu prerušil. Všetci prítomní si potleskom uctili pamiatku niekdajšieho futbalového reprezentanta Mariána Čišovského, rodáka z Humenného, ktorý zomrel v roku 2020. Náročný zápas so sebou priniesol aj niekoľko šancí, ktoré sa ale hráčom z FK Humenné nepodarilo premeniť. Napokon v 76. minúte skóroval záložník Štefan Harvila a hlavičkou zmenil výsledok na 1-0. Toto skóre sa súperom z Komárna do konca zápasu nepodarilo zmeniť. FK Humenné je tak po 5. kole stále bez prehry a aktuálne je v tabuľke na 2. mieste. Šieste kolo odohrajú Humenčania 29. augusta v Bratislave proti mužstvu FC Petržalka. Mužom z FK Humenné sa darilo aj v druhom kole Slovnaft Cupu, ktorý odohrali v stredu 25. augusta. FKčania podľahla Humenčanom 0-4, ktorí si tak zabezpečili postup do ďalšieho kola. V neposlednom rade sa darilo aj mladým humenským futbalistom. Kategória U11 sa v rámci celoslovenského projektu Futbal v meste prebojovala až do finále. Na Bratislavu už Humenčania nestačili, no priniesli si krásne druhé miesto. Pri futbale ešte chvíľu zostaneme. V piatok 23. júla sa na ihrisku v Jasenove odohral zápas superpohára oblastného futbalového zväzu Humenné medzi T je jednota SD Krásny Brod a T je družstevník Dlhé nad Cirochou.
Aktívnejšie začali hostia z Dlhého v zelenočiernych dresoch, keď už v prvej minúte otvoril skóre Vudmaska s pričinením domáceho brankára. V šiestej minúte po nedorozumení domácich v obrannom pásme zvýšil Milčík na 2-0 pre hostí. V desiatej minúte bol v pokutovom území hostí faulovaný domáci hráč Olach a rozhodca ukázal na biely bod. Exekútor Lučko sa nemýlil a znížil stav na 1-2. V 15. minúte sa po úniku Olaha a technickej strele k pravej žrdi podarilo vyrovnať na 2-2. To bolo zo strany domácich v prvom polčase všetko. Naopak za hostí sa dvakrát v 26. a 30. minúte presadil Vudmaska a domáci išli do šatne s dvojgólovým mankom za stavu 2-4. Po polčase hostia vsietili ešte 4 góly, domáci 1 a víťazmi 17. ročníka Superpohára a memoriálu Jozefa Škubu s výsledkom 3-8 sa zaslúžene stali hráči z Dlhého nad Cirochou. A máme tu aj basketbalový úspech zo soboty 21. augusta. Alan Pankovčin, Jan Balogáč, Daniel Kimák, trojica hráčov z prvého beka Humenné a tiež Robert Ceman si v streetbalovom turnaji v Seredi v kategórii U18 vybojovali druhé miesto. Finále ich čaká už túto sobotu 28. augusta v Bratislave. Informácie zo športu dnes ukončíme dvoma správami z tenisu. V uplynulý týždeň v stredu 18. a vo štvrtok 19. augusta sa v našom meste konali majstrovstvá Slovenska družstiev mládeže. Usporiadateľom šampionátu bola Tenisová akadémia Prešov. Mesto Humenné poskytlo tenisový areál. Ten patril mladším žiakom zo Slovenska, ktorí prišli celkom zo 7 klubov. Z Banskej Bystrice, Bratislavy, Nitry, Piešťan, Prešova a Košíc. Humenský klub zastúpenie nemal, no šampionátu sa zúčastnil Humenčan Christian Valalik, ktorý hral za TK Prešov. Vo finále porazila Banská Bystrica Bratislavu 6-1. V závere šampionátu prišiel mladých tenistov pozdraviť aj primátor nášho mesta. Videli sme najväčšie talenty na Slovensku. Naozaj si myslím, že ten tenis viete hrať aj jedni, aj druhý, teda aj Bratislava, aj Bystrica. Šťastnejšia bola v tomto prípade na kurtoch Humenom práve Banská Bystrica, takže gratulujem, ale gratulujem obidvom za veľmi dobré tenisovú ukážku a verím, že sa vám Humenom páčilo a že sa tu ešte niekedy aj vrátite. Spolu s Milanom Pavlovčíkom, vrchným rozhodcom turnaja, dekoroval najlepších tenistov medailami. Za druhé miesto patrili spolu s diplomami mládežníkom z Bratislavy. Za prvé miesto spolu s pohárom sa z nich tešili tenisti z Banskej Bystrice. S kamerou sme boli aj na tenisovom turnaji mladších žiakov, ktorý sa v našom meste konal v sobotu 21. augusta. Turnaj sa hral v kategórii mladších žiakov do 10 rokov a zúčastnilo sa o spolu 12 chlapcov a 24 dievčat. O výhru tiež bojovalo spolu 10 zverencov prvého TC Humenné. V hlavnej súťaži sa najďalej dostal Samuel Ganaj, ktorý skončil na druhom mieste. Víťazkou dievčat sa stala Sofia Mihalovičová z TK Mladosť z Košice. S chlapcov bol najlepší Samuel Mišík z TK Profitenis Akadémy Prešov. Milí diváci, vyčerpali sme pripravené témy a dostali sme sa do záveru relácie. Úplne sa s vami ale nelúčim, pretože po reklame sme tu späť s našou súťažou. Zatiaľ dovidenia.